Ahojte. Ahojte. To je moja kabelka, lebo je hrozne ťažká, mám tam veci na prezlečenie. Takže práve sme prišli do Bratislavy, sme na stanici a ideme teraz k jeho zubárke. A potom nás čaká fotenie s Ema, časopisom, s magazínom Ema. To máme do pobedia a potom po obede idem ešte ja na jedno blogerské fotenie, kde mi bude tento tu asistovať. Ani namalovaná som preto, bude tam zavádzať. Ani namalovaná som preto, lebo ma chcú namalovať v Eme a celkom sa toho obávam, lebo oni ma tam idú aj obliecť a ja nenávidím, keď ma niekto maluje a oblieka, takže nie, že by to niekto robieval, ale rada to robím sama. Ja musím ísť do bankomatu ešte. A natočíme vám teda niečo z toho. Takže práve sa nachádzame v nejakej bio-vegánsko-vegetariánskej kaviarni a je to tu super, ja už som tu asi 5. krát, je to fakt super. A ja som si dala cappuccino so sojovým mliekom a objednala som si vegánske wafle s javorovým sirupom a tento tu. Ja mám bio. Jasné, product placement, ako inak. Môžeme za to zaplatiť neskôr. On si tu dal nejakú 100% šťavu a toast so syrom. So syrom. Odmietol mäso kvôli mne. Zlatý. Ja si teším, tu robia najlepšiu kávu so sojovým mliekom. Fakt je dobrá. Ja počujem. Nie. To bolelo. Je vám dobrá. No. Tak už ani to neskúšaj tam namočiť znova. Tú sušenku ale aj tak nechceš. Nie, ale už tú kávu chcem. No pozor. To je hnusno na mňa, pozrite sa. To zjem. Už som chcela, aby som namočil. Môžem? On to už mal v ústach, vybral si to a teraz to tam namočil. Ale dobrá. Čekujte naše raňajky, takže toto sú vegánske wafle. Vegánska káva. Nie, že by som bola vegánka, ale... Nehro to tak, ukáž moje raňajky. Hej, to vyzerá hrozne dobre. Tuším, tam máš rajčinu. Nie, to nie je rajčina. Keď sa tam kúkaš na ten malý displej, to je paprika. Aha, okej, tak je to paprika. Každopádne moje vyzerajú lepšie. Akurát som po make-upe, už sa chystáme na fotenie, tu sú nachystané nejaké outfity, ktorých sa celkom obávam, lebo to také nachystané. A bola som teda na malovaní, na úprave vlasov a teraz je tu môj priateľ. Takže som zvedavá, čo bude z neho. Akurát som dostala môj oldschoolový outfit na fotenie, môžete sa pozrieť. Topánky sú mi síce o 2 čísla menšie, ale aj tak je to super a vydržím to, ale mega sa mi to páči, fakt je to také iné. A toto je šatňa bodlivého vína. Luxus. Práve sme predali Tiger a on si tu zase pozerá úplne zbytočné veci, ktoré idú ľudia, ktoré aj tak nikdy nevyužije. No ale na to moje obočie hrozne rozčúli. Jak zbytočné veci? No naposledy si tu pozeral tieto tetovanie. Už má kamošku. Menia. A nejakú, ktorú môže škrábať a močiť. Počkaj, ty to točíš? Cool, mám pre teba pekný doplnok. Takéto si nosil v starých videách. Aha, starý Explo. Mám pre teba upgradeovanú nášľu. Á, tu máme ďalšiu upgradeovanú verziu, tentokrát zlatú. Čo na to povieš? Nechceš tie tvoje modré košely s trakmi, ktorú si nosil stále? Môžeš si zobrať toto napríklad. To sú také tvoje štýl. Tvoj štýl. Alebo keby chceš, tak pozor. Mám tu pre teba niečo úplne exkluzívne. Tuto princeznomská korunka za všetky drobné. Shut up. Čaute, mám momín telefón. Nachádzam sa v úplne peckovom fotoateliéri, majú tu úplne brutálnu tabulu a zobral som ho, keďže mama sa tam fotí, pozrite na ňo. A nejak takto to prebieha. Je tu s nejakou inou blogerkou, hej, tam visí skateboard. Je tu s nejakou inou blogerkou, ja ich nepoznám, ale toto tu vyzerá strašne dobre, sledujte to. Je to tu fakt, a tu zrkadlo, 7 rokov nešťastia. Ale pecka, a ukážem vám ešte momu, inak tam je motorka, tu. A tu je moma. Má lietadlo. Ešte vám to dám z prednej kamery, či zadnej.
Dajte skakacie ešte, to má trošku pohybu, nie je také statické. Také, hej, super. Super, že pobíte sa o to letadlo. Ty si sa chcela byť okolí strelové lietadlo. No, detský sen sa splnil. A ešte tu sú tieto rekvizity. To je topánka. Činka, s tým sa odfotím asi ja, pretože som nábratý. Haha, joke. A toto chcem. Aha. Aha. Ja ako rockstar. Úplne. Every night in my dreams I see you. Alebo the best of both worlds. Who said I am a Superman? I said. Ok, kaž to. Ježiš, Medy Albana na tých mám rád. Pára. A už kúkajú fotky. Trochu som sa rozšantil. Lietajúci skateboard. Už točíme. Ja vidím. Takže máme po druhom fotení dnešnom, teda ja. A ja, ako som chcel povedať, že aj ja som ho absolvoval. A tak trošku tam... Trčím. Jak si to povie? Ježiš, vidíš to? Som komparzista. Mne hrozne začali vypadávať slova proste, ale brutálne. To kvôli tomu, že si prestal chodiť do tej školy. Trošku tam... Trošku nám asistoval, aj keď to nie je to slovo, čo som chcela použiť. A vyzerá, že to bude super. Zajtra to bude vlastne... Čo si sa raz spravil, že? Vyzerá to... tak podvedome lajinu úplne. Už mám navyknuté. Ďalej proste. Zajtra mám... Nie zajtra, ja neviem, kedy to vydám, takže buď dnes, alebo zajtra... Asi dnes to bude na blogu z toho fotenia. A práve teraz sedíme v McDonalde a čakáme na vlak. A už teším domov, už som dosť unavená. Čo ty? My sme celý deň v Bratislave. Ty si tiež unavený, že? Zo mňa a tak. Ja som unavený zo života. Dneska to boli 2 fotenia, ľudia. Toto sú problémy. Nie jak vy. Hlad a tak. Ježiš, prestaň to zo mňa robiť. Okay. Oh damn, ja som teraz opačne. Ty si opačne celý život. Shots fired. Ale áno, nehraj to. Čo piješ? Snažím sa nejak zamestnať, pretože som dostal rekt. Čaute, takže ja už som práve prišla domov, som totálne unavená po celom dni, lebo sme prebehli snáď celú Bratislavu, boli sme na 2 foteniach a ja som stávala asi niekedy tesne pred 6, aby som sa stihla nachystať a fakt ja už tu zomieram. Ešte pre vás idem zeditovať tento vlog, na čo sa celkom teším, lebo rada vydávam tieto vlogy, aj keď nie sú tak často. No a potom vlastne zajtra vyjde príspevok na mojom blogu z dnešného fotenia blogerského, takže na to sa tiež teším. Ten predchádzajúci, už ani hovoriť neviem, ten predchádzajúci photoshoot, ten bol v ateliéri inak tam, kde sa natáča búrlivé víno a ten bude zverejnený v marcovom čísle magazínu Emma. A bolo to skvelé, fakt, akože fotil nás môj obľúbený fotograf, náš môj obľúbený fotograf a okrem iného tam bola napríklad aj Ľudská a Gogo a celkom to bolo také zaujímavé, neviem, užila som si fakt tento deň, ale už ma to tak trošku zmohlo a zajtra vlastne idem editovať pre vás video, ktoré by som chcela vydať v piatok a už v piatok odchádzam do Prahy, pretože sobota a nedeľa je for fans, takže mám úplne nabitý program a chcem to všetko stihnúť, navyše ešte riešim jeden projekt, ktorý pre vás chystám asi niekedy na jar, na čo sa teším a nebudem zatiaľ o tom hovoriť, pretože nerada hovorím o veciach, keď ešte nie sú isté a je to fakt len v takých plienkach, takže aby to vyšlo, aby som to nezakrikla. A prezradím vám tajomstvo. On to síce vyzerá, že ja natáčam na mobil, ale natáčam na notebook, pretože mám mobil už pripojený k počítaču a
už si importujem videá, tak aby sa mi to nezrušilo, aby som nemusela importovať aj ďalšie. Som sa natočila tu. Dobre, to bolo všetko a teším sa na video, ktoré vydám a na vaše ohlasy. Dúfam, že sa vám náš dnešný deň páčil a verím tomu, že ja som hrozne rozsuchaná, prepáčte, ja mňa sa fakt nechcela upravovať. Dúfam, že sa vidíme na ForFans a nezabudnite, že stále môžete súťažiť o 10 lístkov na ForFans, konkrétne na nedeľu a súťaž prebieha aj na mojom Instagrame, aj na mojej facebookovej stránke a budem rada, ak budú súťažiť naozaj len tí, ktorí tam môžu prísť. Takže to je naozaj všetko a vidíme sa pri ďalšom vlogu.